Dožiť sa 100 rokov nie je naozaj bežné a keď máme príležitosť tomuto vzácnemu jubileu, tak si ho naozaj pripomenieme. Trojciferného čísla sa dožila Mária Hricová zo Šarišského Jastrabia. Je to naozaj výnimočné, zvlášť preto, že najstaršia obyvateľka obce je naozaj čulá, žije v dome so svojím vnukom a jeho rodinou a hoci už toľko nevládze, stále dokáže byť sebestačná. Čítať vie bez okuliarov i zajsť bez bakuľky. Stále čiperná babka sa narodila 19. júna 1919, teda rok po skončení Prvej svetovej vojny. Osud jednej z najstarších žien na Slovensku nebol milosrdný. Vyše polovicu života ostala bez manžela, ktorý zomrel ešte v roku 1962. Musela sa rozlúčiť aj so svojimi synmi. Jeden sa dožil 38, druhý 51 rokov. Ostali po nich 4 vnúčatá, 7 pravnúčat a 4 prapravnúčatá. Pani Mária je sebestačná a kompletne sa vie obslúžiť a to je najväk veľkou vzácnosťou. Okrúhlým vzácnym narodeninám je aj ľubovniacka mediálna spoločnosť Blahoželá a želá ešte veľa šťastných a spokojných chvíľ v kruhu rodiny a najbližších.